Napriek bolesti sa postaví nepriazni osudu. Sleduje ťa celý svet. A stane sa symbolom nádeje pre všetkých. Dokázali ste celému svetu, že nás za žiadnych okolností nezlomia. Jake Gyllenhaal. Ja nemôžem, chápeš? V kinopremiére podľa skutočného príbehu. Chcem sa postaviť a vidieť zase svet z väčšej výšky. Silnejší. V nedeľu o 20:35 na Jojke.